O Kremnici, Banskej Bystrici a Banskej Štiavnici sa bude v nasledujúcich dňoch písať aj za hranicami Slovenska. Slovenskí novinári žijúci v Maďarsku či Rakúsku, ktorí pracujú pre krajanské médiá, navštívili tieto banské mestá spolu so zástupcami Úradu pre Slovákov žijúcich v zahraničí. Aby sme im ukázali mesta, v tomto prípade konkrétne banské mestá na Slovensku, a zoznámili ich s históriou týchto miest, ukázali im kultúru v týchto mestách a predstavili im vlastne, ako žije mesto v súčasnosti. V Banskej Štiavnici vždy radi privítame hosti, tým viac, ak ide o zahraničných Slovákov. Radi ich vítame, radi sa pochválime našimi úspechmi, podelíme sa s našimi problémami, ale v prvom rade chceme predať im tú hrdosť, ktorú cítime aj v Banskej Štiavnici, aké máme tu bohatstvo pre celý svet, tak aby aj zahraniční Slováci vedeli, že majú byť na čo hrdí vo svojej bývalej domovine. Naši krajania novinári sa počas niekoľkodňového putovania oboznamovali s bohatou históriou, technickými pamiatkami, krásnou prírodou a v neposlednom rade s úspechmi jednotlivých slovenských miest. Ak do niečoho sa oplatí investovať, tak toto je napríklad táto forma. Osobne sa mi samozrejme páči, že aj teraz sme tu aj ako novinári. Samozrejme my v prvom rade našich krajanov chceme o tom informovať, ale nie je vylúčené za to, že aj do maďarskej tlače sa neskôr niečo dostane z týchto miest. A samozrejme hľadáme aj možnosť, ako dostať sem viac turistov z Maďarska, nie iba Slovákov, ale samozrejme aj Maďarov. Celý tento projekt vychádza z myšlienky práve Slovákov, ktorí žijú v zahraničí, novinárov, ktorí tam pôsobia, ktorí mali želanie vrátiť sa na miesta, ktoré vlastne kedysi obývali ich predkovia a spoznávať históriu tejto krajiny. Okrem toho, že na Slovensku strávili niekoľko príjemných dní, s televíziou Patriot navyše nadviazali vzájomnú spoluprácu. Prostredníctvom ich práce v krajanských médiách môžeme našich divákov informovať o živote, kultúre a aktivitách krajanov v zahraničí.